Súd sa začal o väzbe pojednávať takmer o 2 hodiny neskôr. Čakalo sa totiž na primátorovho obhajcu. Dubovského prišli na súd podporiť aj obidvaja rodičia. Primátorov obhajca dorazil krátko pred 12 hodinou. Niekoľko minút sa ešte rozprával s Dubovským mimo pojednávacej miestnosti. Potom spoločne predstúpili pred sudcu, ktorý primátora vypočúval takmer 2 hodiny. Nám ani dnes nič konkrétne nepovedal. Zatiaľ nie. Zatiaľ nie. Na kameru sa nám nepodarilo získať ani vyjadrenie jeho rodičov, ktorí danú situáciu evidentne zle znášali a po celý čas sa navzájom utešovali. Do poslednej chvíle dúfali, že sudca ho prepustí na slobodu, ten však rozhodol inak. Svedčil o tom aj primátorov výraz na tvári a tiež putá na jeho rukách. Rozhodol, že bude vzatý do väzby s tým, že my sme okamžite po vyhlásení tohto uznesenia podali proti nemu sťažnosť. Podali sme sťažnosť dnešným dňom. Primátor teda minimálne najbližšie dni strávi v Ústave pre výkon väzby v Banskej Bystrici, kam ho i hneď previezli. Podľa názoru primátorovho obhajcu sa sudca nesprávne stotožnil s vierohodnými dôvodmi obvineného, prečo sa skrýval. Obvinený bol vzatý do väzby len z dôvodu teda tzv. Útekovej väzby. Sme toho názoru, že sa skrýval nie z dôvodu, že sa chcel vyhnúť trestnému konaniu, ale z dôvodu, že sa bálo život o zdravie. Vyzerá to však tak, že okolo tohto prípadu sa vyskytne ešte množstvo zaujímavých informácií. O podrobnostiach však dnes jeho obhajca nechcel hovoriť. Prevzal som obhajobu dnes a bolo tam spomenutých množstvo vecí, množstvo zaujímavých a ja ich momentálne neviem vyhodnotiť, do akej miery sú vierohodné a do akej nie. Z Revúcej pre televíziu Joj Edita Hudková.